Trenčianska župa investuje v tomto roku do Mijavskej nemocnice s poliklinikou ďalšie peniaze. Po tom, čo kompletnou rekonštrukciou prešla kuchyňa a práčovňa, sa o pár dní začne prestavba oddelenia anesteziológie a intenzívnej medicíny. Vznikne tak oddelenie multiodborovej intenzívnej starostlivosti. Najväčším prínosom tohto typu oddelenia je, že o liečebnom postupe hospitalizovaných pacientov v prípade potreby rozhoduje celý tím špecializovaných lekárov. Rekonštrukciu otvoril poklepaním základného kameňa predseda kraja 14. septembra. Už minulý rok sme do tejto nemocnice kúpili vybavenie na toto oddelenie, rôzne anesteziologické prístroje a tak ďalej, čo bolo v hodnote nejakých vyše 300 000, a táto rekonštrukcia, čiže týchto stavebných častí, nové medicinálne plyny, podlahy a tak ďalej, nové kúrenie, bude stať viac ako 500 000 eur, a všetko je to financované čisto iba z rozpočtu Trenčianskej župy. Takže som rád, nech sa darí, dúfam, že to čo najskôr zrekonštruujú, zmodernizujú, aby to naozaj slúžilo pre tých, ktorí to naozaj potrebujú. Táto nemocnica je tu strategicky veľmi dôležitá, pretože je to región Kopaničiarsky, zovšiaľ ďalej ďaleko, keď to tak zoberieme, a pomohla nám aj tá rýchla lekárska pomoc, čiže vlastná sanitka s vlastným tímom, ktorá má táto nemocnica, znova to nejakým spôsobom zlepšuje to poskytovanie tých zdravotníckych služieb pre tento región. Ideme spojiť vlastne pracoviska akutnej a intenzívnej medicíny s jednotkami intenzívnej starostlivosti. To znamená, že tí najťažší, najvážnejší pacienti budú na jednom moderne vybavenom pracovisku, a čo je najpodstatnejšie, bude im poskytnutá naozaj tá najodbornejšia činnosť, pretože na oddelení akutnej a intenzívnej medicíny pracujú anesteziológovia a intenzivisti, to znamená lekári, ktorí sú špeciálne vyškolení pre intenzívnu medicínu. Podľa plánu by zhotoviteľ mal dodať toto dielo do 168 dní. Verím, že teda nič nám do toho nepríde. Teda ak počítame s tým, že začíname začiatkom októbra s touto stavbou, tak predpokladám, v marci by to malo byť otvorené. Predseda kraja si spolu s primátorom Mijavy prezrel aj už takmer dokončené priestory kuchyne, stravovacej prevádzky a práčovne. Spolu s opravou strechy kraj na ňu z rozpočtu vyčlenil približne 2,5 milióna. Tí ľudia pracovali v podmienkach, ktoré hraničili až s takými, by som povedal, veľmi výrazne zastaralými jednak prostredím a jednak vybavením. Ak ste videli priestory teraz a vybavenie hlavne teda práčovne, pretože na dovybavenie kuchyne zatiaľ čakáme, tak ste videli jedno moderné, nové, krásne pracovisko, ktoré jednak, myslím, skvalitní a zatraktívni prácu pre tých ľudí, čo tam budú, ale čo je veľmi podstatné, kvalita a úroveň týchto služieb, to znamená varenia a prania, bude ďaleko vyššia, predovšetkým pre pacientov, no ale samozrejme aj pri 350 zamestnancov nemocnice s poliklinikou. Záleží na tom, ako sa podarí vyobstarať tú technológiu kuchyne. Technológia práčovne už je, a myslím si, že aj po dnešnom dni by tá práčovňa mohla v najbližšej dobe začať normálne reálne fungovať. Stačí vybaviť len tie povolenia a uviesť to teda do tej čiastočnej prevádzky bez kuchyne, pretože tieto technológie sú od seba oddelené. Posledné 3-4 roky patrí poďakovanie županovi a samosprávnemu kraju za to, že naozaj vyčlenujú dosť veľa peňazí z vlastných zdrojov. Nespoliehame sa len na eurofondy alebo na nejaké dotácie, a že Mijavská nemocnica každý rok niekoľko 100 000 eur, niekedy aj niekoľko miliónov dokáže preinvestovať a postupne sa buduje. Určite je to možno 250-300 000, ktoré sa tu za posledných 5-6 rokov takisto investovali zo strany mesta, obcí a aj mnohých firiem v meste, ktoré vnímajú tú potrebu a sú ochotní proste prispieť, a skladáme sa na tie investície, ktoré je tu treba a na ktoré samosprávny kraj už nemá zdroje.